Chcela by som vám predstaviť nový projekt Kultúra, ktorý prišiel z dielne SLH. V projekte Kultúra budeme šíriť veľké pravdy v krátkych videách. Prinesieme kvalitný, hodnotný obsah pre mladých na sociálne siete. Je to audiovizuálny projekt, kde budeme nahrávať podcasty a videá na rozličné, veľmi zaujímavé témy. Budeme točiť reelska, TikToky, krátke explainer videá. Ale budeme sa na ne pozerať trošku z konzervatívneho uhla. Hovoríme jazykom našich rovesníkov, ale ponúkneme im iný pohľad na vec. Konzervatívne hodnoty nie sú iba pre starých, ale aj pre mladých. Komunikujú pravdy, ktorými sa ľudia riadili naozaj dlhú dobu. Budeme sa snažiť ukázať, že konzervativizmus aj dneska má zmysel. Nie je to tak, že tie pravdy patria do stredoveku, ale aj v dnešnej dobe nás vedia riadiť a viesť životom a naozaj... Mladí ľudia sa nemusia báť vyznávať svoje hodnoty a stáť si za svojím názorom. Hľadáme pravdu a pozývame vás uhľadať s nami.